Chcel by som využiť tento priestor na to, aby som sa poďakoval všetkým fanúšikom za tie krásne roky, ktoré som strávil v Slovane. Určite som veľmi rád, že stali pri nás stále, či dobrom, či zlom. A ďakujem aj za tú podporu, ktorú mali a aj voči mojej osobe. Určite ma to veľmi potešilo a ja dúfam teda, že budú rešpektovať nejaké to moje rozhodnutie, ktoré som vykonal, a chcel by som vám všetkým popriať, aby ste mali radosť z futbalu, radosť z hráčov, aby možno ešte chalani vyhrali kopec nejakých pohárov a hlavná vec, čo dúfam, je, že sa vám splní, alebo aj nám všetkým slovanistom splní, že sa vrátime čo najskôr na telné pole a potom určite sa tam zastavím aj ja a budem fandiť Slovanu. Ďakujem pekne.